Brána 33. Súkromie. Pokračujem vo svojej ceste dovnútra a pracujem s cyklami stvorenia a pokoja. Teraz sa sústreďujem na svoju minulosť, cestu a vývoj svojej budúcnosti. Uvoľňujem sa a verím, že to, čo je skryté, sa odhalí a pravda vyjde najavo. Moja najväčšia sila sa skrýva v božskom načasovaní. Verím, čakám, viem, rastiem. Zadania. Prvé. Ak ste vo svojom živote nevideli moment napredovania, ktorý ste si na tento rok naplánovali, čo si myslíte, že vás v tom brzdí? Aký príbeh žijete? Napíšte príbeh svojho obmedzenia a nálepky. Druhé. Prepíšte tento príbeh, ako by pre vás už nebol pravdivý. Čo by sa zmenilo? Aké by boli konečné výsledky?